Vítajte na Slovensku, v našej krásnej Bratislave. Nachádzame sa v prístave v nejakom súkromnom bazéniku, kde naši slovenskí kanoisti trénujú a veľmi dobre im to ide. Máme veľmi slnečný deň, 25 stupňov a svieti slnko aj mne do očí, aj tu kameramanovi do kamery. Tak sme si vyšli na pobrežie Dunaja, vyhrievame sa tu na nádherných schodoch, ako také dve jašteričky na slnku. Máme tu aj rybára, tuto hneď na opačnej strane, ktorý sa snaží uloviť rybky, trošku priotrávené, slovnovtárskymi výtokmi. Tak sme si prešli do bufetu na Hrádzi. Meno tohto bufetu je Bufet Relax, ktorého môžete určite olajkovať a sledovať aj na Facebooku. A podávajú tu veľmi tradičné slovenské špeciality, medzi ktoré patrí pivo, na ktoré si každý raz skočí po práci, hlavne za takého krásneho slnečného dňa, ako je dnes. A pokiaľ ste teda auto, máme aj tradičné slovenské nealkoholické nápoje, ktorým je napríklad táto naša úžasná kofola. Je to naša komunistická Coca-Cola, ktorú sme ako deti zvykli dosť veľa piť. A medzi najúspešnejšie slovenské pivá patrí práve slovenský Zlatý bažant, ktorého si vždy veľmi radi a veľa vychutnáme. Tak na zdravie. Tak dobrú noc, priatelia. Ja to pivo asi zlomilo takto po obede.